Ahojte, Apple včera večer, čiže 7. marca predstavil nový tablet, ktorý má tak trochu netradičný názov. Očakávalo sa, že sa bude volať iPad 3 alebo iPad HD, ale Apple ho nazýva tzv. Nový iPad. Tak poďme sa pozrieť, čo je nové. Najväčšou zmenou je displej, ktorý má o milión viac bodov ako napríklad vaša HD televízia. Konkrétne má rozlíšenie 2048x1536, čiže 264 pixelov na palec, čo je veľmi vysoké. Ďalej je sem nový procesor A5X, ktorý nemá síce 4 jadra, ale má 2 jadra a 4-jadrový grafický čip. Ďalšou novinkou je podpora LTE sieti, čiže najnovších a najrýchlejších. Tieto siete majú zatiaľ podporu len v Amerike, ale časom by sme sa ich mali dočkať aj u nás v Európe a na Slovensku. Potom je sem 5 megapixelová kamera a video 1080p. Taktiež pribudla aj hlasová asistentka Siri. To je asi tak všetko a ak sa vám toto video páčilo, tak prosím o odber. So if you like my video, please subscribe this channel.